V tomto videu by som chcel poukázať na funkcie v MozillaWave, ktoré boli vytvorené za účelom údržby okolo založených kešiek. Stav založených kešiek sa dozvieme len z logov, ktoré nám pravidelne prichádzajú poštou na účet, ale nie vždy máme práve čas sa týmito logmi zaoberať. Práve preto do MozillaWave bola vytvorená funkcia, ktorá umožňuje tieto informácie zhrnúť do jedného miesta, kedy si môžeme v pravý čas, alebo ten čas, keď na to máme, pozrieť posledných 5 logov z každej kešky, ktorú sme založili. V našom prípade ide o 29 vlastných kešiek a jednu adoptovanú. Samozrejme, toto nejakú dobu trvá, takže musíme počkať, kým program nepreoseje databázu, ktorej teda vytiahol všetky logy, ktoré sú k našim keškám pripojené a zotriedil do jedného HTML súboru, takže tu si to môžem potom pozerať a kontrolovať, čo, kde, kedy, ako niekto napísal. Zvláštnym prípadom logov sú logy maintenance, tieto sú najmä needs maintenance, ktoré teda dostávame od užívateľov, ktorí z nejakého dôvodu nájdu kešku v neporiadku a napíšu nám takýto log. Na takýto log by owner mal reagovať čo najskôr, pretože je žiaduce, aby problém bol odstránený. Pri veľkom množstve kešiek je ale dosť problematické sledovať tieto logy. Práve za týmto účelom som do programu zabudoval funkciu, ktorá špeciálne sleduje len needs maintenance a owner maintenance. A algoritmus funguje tak, že pokiaľ po needs maintenance nie je nájdený log owner maintenance, považuje sa takáto keška za nevybavenú a treba ísť na danú kešku urobiť údržbu. Takže počkáme chvíľu, kým to dobehne. No a dozviem sa, že my máme v našom konkrétnom prípade z tých 30 kešiek tiež potrebné urobiť údržbu na dvoch keškách, síce Prameň Žitavy a Porta Slovenica. Ďakujem za pozornosť.